Ahoj Fati, chcela by som sa ťa opýtať na môj vzťah, ktorý je dosť komplikovaný, začal sa nádherne a po roku pokračuje tak, ako to chodí. V manipulatívnom vzťahu, totálnym rozbíjaním všetkých mojich hraníc. Frajer bol najskôr úžasný, snažil sa, mala som pocit, že konečne mi niekto rozumie a potom to postupne prišlo. Nasťahoval sa ku mne a začal mi preorganizovávať byt. Najskôr len malé veci a potom presuny nábytku. Z jednej izby si urobil vlastnú pracovňu, aj tak vraj nebola využívaná, čo nie je pravda. Potrebujem zistiť, kde som urobila chybu a ako ju napraviť. Ja ho ľúbim a nechcem o neho prísť. Takže tento mail mi prišiel, ja som ho trošičku zmenila, ale samozrejme znenie, alebo teda zmysel je ten istý, s tým, že narcis nikdy nejde nejak brutálne cez tvoje hranice. On sa sakra posnaží, aby to bolo postupné, aby to bolo tak, aby ty si ani nevšimla, že on ide cez nejaké hranice. Čiže on vlastne počká, kým si tie svoje hranice pre neho alebo kvôli nemu zrušíš ty. Má to viac dôvodov. V prvom rade jemu sa tá hra na mačku a myš celkom páči, kde vlastne mačka naháňa myš už po nejakom čase nevládze, potom mačka do nej flinkne z jednej strany z druhej, myš sa znova rozbehne a tak ďalej. Čiže to je vlastne tá hra. Druhý dôvod je asi taký, že narcis je vnútorne ako taký feťak, ktorý vlastne potrebuje tú tvoju lásku a potrebuje zvyšovať dávky. Presne tak ako drogovo závislý, ktorý začína pri nejakej marihuane a postupne zvyšuje dávky, mení drogy, prechádza na nejaký heroín, kokain a tak ďalej. Tak narcis začne vlastne tú svoju hru tým, že paradoxne pri ňom máš pocit, že práve on tie tvoje hranice vidí a rešpektuje. To je vlastne začiatok vzťahu. No a neskôr postupne tie hranice narúša. Toto mu vlastne dáva aj taký pocit, že je to teda zaujímavé a je to aj pre neho ten fejkový pocit, že konečne má to, čo nikdy nemal, a to je vlastne láska matky. Láska matky, ktorá je bezhraničná. Matky dávajú zo seba najviac, pretože pre svoje dieťa chceme to najviac a keď on k tebe pristupuje tak, že postupne ti tie hranice narúša a vidí, že aha, tak ty nejaké hranice máš, ale necháš si ich narušiť, necháš sa presvedčiť, že takto je to lepšie v tom tvojom byte, alebo že takto ten tvoj byt vyzerá lepšie, avšak čo robíš z toho veľkú vec a tak ďalej. A ty mu postupne cúvaš, tak pre neho je to taký signál, že aha, táto osoba ma ľúbi tak, ako ma nelúbil nikto predtým, pretože ona si nechá narušiť hranice. A pre neho je to ako keby návrat tej materinskej lásky, ale nie návrat, pretože on si to v detstve nezažil. Jeho matka bola buď chladná, alebo možno ho týrali, alebo možno, že ho extrémne síce rozmaznávala, ale zase sa cítil ako objekt, čiže sa necítil docenený, necítil sa milovaný a ty mu zrazu poskytuješ tú lásku, ktorú on nemal. S tým, že ten vzťah väčšinou, tak ako hovorím, začína paradoxne tak, že on ti dá pocit, že práve on ti dá tie hranice. Máš pocit, že konečne niekto vidí to, čo ty potrebuješ. Narcis má vlastne takú nejakú danosť alebo taký nejaký talent hneď od začiatku vidieť to, čo my potrebujeme a on v podstate už na tom našom prvom vzájomnom rande, na tom prvom rande zo seba urobí to, čo my najviac potrebujeme. Čiže on sa prispôsobí situácii. Keď ty mu vykreslíš, ako brutálne potrebuješ vzťah, ktorý je konečne naplňajúci, ktorý nie je povrchný, pretože tvoje vzťahy v minulosti boli povrchné, tak on preladí presne na tú nôtu a začne rozprávať o tom, ako aj on strašne potrebuje naplňať vzťah, ktorý je naplňajúci, ktorý v
ktorom obidvaja jeden druhého počúvajú, v ktorom obidvaja jeden druhého docenia, kde tvoj hlas je konečne vypočutý. A potom mu to dáva ďalšiu možnosť a síce posťažovať sa na svoju ex, pretože on si dá sakra záležať na tom, aby tam tá emócia bola dostatočná a potom samozrejme on ti vykreslí, ako vo vzťahu to v živote nezažil, ako jeho ex-partnerka bola chladná suka, ktorá ho využila, ktorá bola, hrala sa na niečo, čo nie je, neakceptovala jeho hranice, bola to zlatokopka a tak ďalej. Čiže dala mu to v podstate dve veci. Prvú, ty sa namotávaš, čiže moc nad tebou. A druhá vec, že on má konečne tú možnosť sa vysťažovať na svoju ex-partnerku a ty ho samozrejme počúvaš, pretože máš pocit, že ti ten princ, na ktorého ty čakáš, spadol z neba. Čo by som tu poradila tejto babe? Potrebujem zistiť, kde som urobila chybu a ako ju napraviť. Ja ho ľúbim a nechcem o neho prísť. Že ho ľúbiš je síce pekné, ale v prvom rade treba ľúbiť sama seba a nechci prísť sama o seba. Toto dievča už tak trošku o seba prichádza, pretože si necháva narúšať hranice a ide to vyslovene cez jej energiu. Ja by som sa tu sústredila na to, že presne tak, ako ona píše, mala som pocit, že konečne mi niekto rozumie. Čiže toto je veľmi typický vzťah, kde ona si začala s niekým, kto jej konečne rozumie. Mala ten pocit. Čiže tá nejaká nedosýtenosť v nej bola, že teda mala pocit, že v detstve alebo vôbec v živote jej ľudia nerozumejú. A konečne jej niekto rozumie. Tam sa z tohto celého dá naozaj dostať len nejakou tou hĺbkovou analýzou a síce, že ty pochopíš, že ti v živote ľudia nerozumeli, alebo že si teda mala pocit, že ľudia ti nerozumejú a sústredíš sa na to, aby ti rozumeli ľudia. Je dosť možné, že ťa vychovali tak, že vo vašej rodine sa kládal dôraz na to, čo si ľudia pomyslia. A preto je tam vlastne už len v podstate ten fokus je tam na ten vonkajší svet, čo si ľudia pomyslia, aby ma ľudia docenili a tak ďalej, aby mi ľudia dali to alebo tamto. Toto je veľmi dôležité v živote nás všetkých, že vlastne my sa snažíme to, čo by sme si mali dosytiť znútra, tak sa snažíme dosytiť to zvonka a potom je vlastne oheň na streche, alebo teda prúser na svete, pretože si nájdeme narcisa, ktorý nám vlastne dá tú nejakú fejkovú verziu, že konečne nám niekto rozumie a to už je vlastne to naše vyššie ja, keď by som to vzala aj z nejakého toho duchovného hľadiska, že tohto partnera ti mohlo v podstate poslať tvoje vyššie ja ako lekciu, že ty vlastne cez túto lekciu sa máš dozvedieť o sebe, že ty nepotrebuješ, aby ti konečne niekto rozumel, ty potrebuješ konečne rozumieť sama sebe, ty si sa namotala na tohto chlapa, pretože on ti dal tú ilúziu, že ti konečne rozumie a ty v podstate teraz máš prísť na to, že ty nepotrebuješ ilúzie, že ti niekto rozumie, ty potrebuješ rozumieť sama sebe. A naozaj, až začneš rozumieť sama sebe, prečo ti bol tento vzťah poslaný, tak vtedy sa automaticky tá energia začne tvoriť aj zvonka. Či už je to formou nejakého nového partnera, alebo či už, nedaj Bože, ti tento partner, o ktorom sa tu bavíme, začne rozumieť. Na 99% to tak nebude, ale samozrejme ja nechcem nič uzatvárať, ani ti nemôžem radiť, s kým že sa teda s ním máš rozísť a tak ďalej. Začni rozumieť sama sebe, začni ľúbiť sama seba a nedovol nikomu narúšať tvoje hranice a potom ten človek, keď je to naozaj narcis, čo toto naozaj vyzerá ako narcis, tak sa od teba buď automaticky postupne odpojí, pretože ty keď mu nedáš to narcistické sítenie v podobe narušenia tvojich hraníc, tak on pôjde, ako zvyknem vravieť, odum dál pre nejaké to svoje narcistické sítenie a ty
týmto jedinečnú šancu začať rozumieť sama sebe a potom si naozaj nájsť aj niekoho, kto tie tvoje hranice už nebude narúšať automaticky. Takže to je na dnes odo mňa všetko. Aj tebe, aj všetkým, ktorí ste ma sledovali. Majte sa radi a majte ma radi.